pred zápasom s Tatranom Prešov sa rozprávame s Mikulášom Demianovičom. Miki, tak zápas s Prešovom, kde si vyrastal, bude mať asi špeciálnu príchuť pre teba. Určite áno, pretože som tam viac menej ako keby odchovanie z toho klubu. Bol som tam od svojich 10-11 rokov, takže určite pre mňa veľmi špeciálny zápas. Prešov zatiaľ získal 3 body, ale mal pomerne náročný žreb, tak sledoval si, ako sa im darí a čo o tomto súperovi vieme pred zápasom? Sledoval som tieto zápasy, posledný zápas som videl, že vyhrali Humennom 0-3, čo je pre nich podľa mňa veľmi dobrý výsledok. Mali tam aj tesné zápasy v Košiciach, čo prehrali nešťastne 2-1, takže si myslím, že nečaká nás nič ťažké, ľahké. My sme naopak po tej výhre v Považskej na zostupnej tendencii, ako veľmi ovplyvnilo to ten obrat záverečný, nejakú tú emočnú štruktúru. Tak určite nám to dodalo veľmi veľké sebavedomie aj dobrú náladu do kabiny, lebo takéto zápasy potrebujeme. Čo sa týka aj toho otočenia, toho výsledku, takže za mňa veľmi dobré, že sme takto otočili. Čaká nás teda tradičná futbalová značka po tej minulom zápase na domácom ihrisku, kedy prišlo veľa ľudí. Skús nejako pozvať tých divákov, a aby vytvorili teda nejakú atmosféru, ktorá bude hodná takéhoto šlágu. Tak ja by som chcel všetkých pozvať na nedeľnejší zápas. Myslím, že hráme dobrý futbal a nech prieče najviac ľudí. Najrašom rej, ďakujem pekne. Ďakujem.